Pravá holen tu, vonkajšia holen a oťaž drží. Musím to okolo nastaviť. Dole. Joj. Dobre, ideme priamo. Tak, postavím si tú ruku, pochválim ho, buchnem ho tam po tom kohútiku. Jak super, dneska je perfektný. Ne, len petu dole, špičku buchoň. To jo. Tak pravidelne a dobre nechodia aj tie staršie koni. Jak tento. Pochválim aj. Nedržím, pochválim. A tlačím hole. Výborne. Anička, môžeme zmeniť smer. Kruhu? Nie v kruhu, však nie sme na kruhu. Diagonálo. Dobre. Pekne strede si presadneme, pochválime, pristavíme k ľavej ruke, ľavá holen na podbruší, vonkajšia za podbruší. Pochválim. Tak chodí tam. No.